Majú alebo nemajú parkovacie boxy na území žiaru rovnaké rozmery? Pre odpoveď sme išli k prednostovi Mestského úradu. Prečo sú niektoré vyznačené parkovacie miesta na území mesta užšie a niektoré širšie? A je to vôbec tak? To boli naše otázky prednostovi Mestského úradu Jurajovi Miškovičovi. Slovenská technická norma jasne stanovuje rozmery parkovacieho miesta. Od minimálnych rozmerov po optimálne rozmery. Zmena normy bola v roku 2011 a tu je minimálna šírka parkovacieho miesta 2,5 metra. S tým, že musíme mať pred parkovacím miestom 6 metrov širokú výjazdovú komunikáciu. Pokiaľ toto nemáme dodržané, tak musíme rozširovať šírku parkovacieho miesta a zužujeme tú výjazdovú komunikáciu. Čo sa týka parkovacích miest, ktoré boli budované ako na verejne prístupných miestach v minulosti, tak išli podľa rozmerov, ktoré určovala vtedajšia norma. Vtedajšia norma poznala malé osobné vozidlo a veľké osobné vozidlo. A samozrejme, v tom čase bola minimálna šírka parkovacieho státia 2,2 metra, potom sa zvyšovala na 2,4 metra, no a teraz, ako som spomenul, je 2,5 alebo 2,65. Takže keď si nejaké bytové spoločenstvo buduje dneska pre seba vyhradené parkovacie miesto, na ktorom ten klient bude stáť 15 rokov každý deň, tak je len pochopiteľné, že sa buduje v tých komfortnejších rozmeroch tak, aby na to parkovacie miesto sa dalo zájsť, aby sa dali otvoriť dvere na jednej strane, na druhej strane, aby som neriskoval poškodenie na krajoch stojacích vozidiel. Iné rozmery majú parkovacie miesta napríklad v meste pred bankami, úradmi, obchodmi či obchodnými centrami. Tieto parkovacie miesta, ktoré sú na verejne prístupných plochách, sa vyznačujú na tie minimálne rozmery, ktoré umožňuje norma. A to je práve z toho dôvodu, že to parkovacie miesto je zdieľané, je využívané rôznymi klientami a nie je to využívané pravidelne ako pri vyhradenom parkovacom státi jedným klientom po nejakú dlhšiu určenú dobu. Navyše pred obchodnými centrami, pred bankami tie normy určujú minimálne počty parkovacích miest podľa toho, na aký účel je tá budova využívaná. A je len pochopiteľné, že tieto právnické osoby sa snažia na čo najmenšiu plochu vyznačiť čo najviac parkovacích miest, aby si splnili tie počty parkovacích miest, ktoré im určuje predpis. Žiadosti o vybudovanie si vyhradeného parkovacieho miesta pre bytové spoločenstva prichádzajú na Mestský úrad pravidelne každý týždeň. Práve bytové spoločenstva si budujú širšie parkovacie miesta a sú teda komfortnejšie. Som len rád, že mesto pristúpilo k takémuto riešeniu parkovacej situácie, pretože ak v médiách počúvame tie problémy, ktoré majú iné mestá s komerčným prevádzkovaním parkovacích miest, tak myslím si, že to, čo sme tu v Žiari nastavili, že ľudia si môžu vybudovať parkovacie miesto, kde potom môže stať 15 rokov ten klient, je len dobrá cesta.